No tak takto bude vyzerať prvé stretnutie našich kobyliek s našimi koňmi. Ak ich ideme pustiť, tak to budeme musieť zbaliť. Lebo oni budú cez to behať potom. Uvidíme. Možno, že to vrátime naspäť. Prvý kontakt. Či vás chytá, že by hneď schytal do ksichtu. Nela sa už šponuje. No ho nevidí, alebo sa no ešte nevidí, on jej pichne nohu tam do rytí a pokopne ho. Tak, a máš to. A už to máš. A máš to. A teraz dúfam, že to nejde vrátiť. Sranda, že? Ako sa ide oné brániť. Je staršia, ne? 4 mesiace. Tá druhá to ešte budeme baliť. Ako? Zmotám pásku dole. Tak daj pásku dole. Toto, ber pásku, ja dám koliky domů. No, tak si ho na ruku, vieš.